Dáva mi už 18 rokov nový rozmer do života. Je dôkazom toho, že žena môže prežívať šťastie, vnútornú radosť aj po 20-ke. Vamos, venga a cantar música latina, yeah! Ven que yo te esperaré, cariño mío, eres mi ilusión, si cuesta contigo, control de corazón. Koľko rokov tancuješ v La Danza? V La Danza tancujem 5 rokov. 3, 12, 7, 9, 6, 10, 8, 14, 4, 5, 6, 4, 5, 10, 10, 5, 8. De vivir sin tener diferir. Vamos a gozar y compartir prima. Seguro. Regalo, regalo Bacardi, regalo. Vamos. Regalo. Čo pre teba znamená La Danza? Tanec v La Danza pre mňa znamená úžasnú energiu, vyplavenie endorfínov, obrovské šťastie a zároveň aj relax. Našla som si tu veľa kamarátok a Moniku mám rada. Relax, pohodu, radosť zo života a vyjadrenie ženskosti. Splnenie detského sna. Tanec mám od malička veľmi rada a som Monike veľmi vďačná, že aj v tomto veku sa s ním môžem stále stretávať. Znamená to pre mňa veľa, je to pre mňa zábava, relax a psychohygiena. Radosť, ženskosť, energia. Regalo, regalo Bacardi, regalo. 1, 2, 3, ahora. Regalo, regalo Cardigüeño, regalo. Vamos a cantar. Pohyb je život. Od detstva som mala túžbu tancovať, pretože pohyb je jedným z najprirodzenejším pohybom pre človeka. Vďaka našej tanečnej škole La Danza som si svoj detský sen splnila. Radosť, mladosť, odbúranie stresu a mladosť a kondičku hlavne. Veľa energie, nabitie do celého dňa a do ďalšieho života. Je to moja láska. Zábavu, temperamentný tanec, super hudbu, kamarátky. Pohyb, relax, dobrú náladu, zábavu a hlavne dobitie energie po celom pracovnom dni. Radosť z pohybu, radosť zo života, príjemné prostredie, perfektný babinec a perfektný kolektív. Ďakujem. Radosť, zábava, kamarátky a proste dobrá nálada. Splnenie sna tanečného a oddych, relax, radosť. Absolútny relax. Keď sem prídem, niekedy aj veľmi unavená, odchádzam odtiaľto úplne plná energie, všetky starosti sú za hlavou, je to veľmi dobrý kolektív, vždy sa niečo naučíme, pritom sa dobre nasmejeme na tom, čo robíme alebo aj nerobíme. La Danza mi dáva možnosti tancovať tance, ktoré sa neučia v iných tanečných školách, tých, ktorých sa učia štandardné tance, čiže rozširuje ponuku latinskoamerických tancov a v neposlednom rade dáva mi dobré kamarátky, radosť z pohybu a strávila som tu už úžasných 10 rokov a dúfam, že ešte veľa ďalších rokov tu nám budem môcť tancovať. Pre moju vekovú kategóriu je to úžasný spôsob relaxu a naozaj možnosť pohybu, spojiť tanec s hudbou a proste nájsť určitý aj taký stupeň takého sebavedomia. V mojej práci liečím ľudí, La Danza lieči mňa. Ďakujem. Do tanečnej školy som prišla ako 9-ročná. Dalo mi to množstvo tanečných skúseností, vystúpení, nové priateľstvá. V 15 rokoch sa naše cesty síce rozdelili, ale 2 roky dozadu som si našla cestu späť a momentálne sa venujem kurzom pre ženy. Takže tanec u mňa má svoje miesto. Do tanečnej školy som prišla, keď som mala 10 rokov. Ja keď som mala 13 rokov. Ja som 10 prišla tiež. Ja si to moc nepamätám, ale asi 8.
Bolo to dávno. A dalo mi to veľa skúseností a veľa zážitkov z rôznych vystúpení. Zo sústredení. Tuto mám 2 spolubývajúce, takže sme mali veľa skúseností. Hlavne veľa radostí. Tak. A veľa pozitívnej energie, ktorú človek potrebuje každý deň. A teda preto sme radi, že sme sa tu takto v takomto počte stretli a že si môžeme zatancovať. Zaspomínať trošku po 10 rokoch.